Ahojte a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko, dneska sa nachádzam v Prahe. Práve tu ukazuje Samsung, ako funguje ich umelá inteligencia Galaxy AI naprieč viacerými zariadeniami. Máme tu kuchyňu, máme tu práčku, máme tu obývačku a ja som zvedavý, ako to vlastne sa dá vzájomne prepojiť a ako to vlastne celé funguje. Pohodlne sa usaďte, začíname. Dobrý ja dovažím. Je to teda taká normálna domácnosť, hej? To znamená, že domácnosť, ktorá je vybavená prístrojmi od Samsungu, áno, prepojená na jednej domácej Wi-Fi sieti, tak by som to videl, a s tým, že vlastne tie zariadenia vzájomne spolupracujú. Presne tak. Tie zariadenia sú prepojené, alebo teda pripojené na jednu sieť, ale ty keď kľudne ideš niekde preč, tak na diaľku si vieš pozerať, že v akom stave sú momentálne tie zariadenia, ale to si všetko asi povieme. Má niekto nápad? Vajíčka, ananás, sír. Jogurt. Jessica Lengthru. Tohle. Chytrej. No to ne, ja tu moje domácnosti. SmartThings aplikácia, ktorá sa nachádza vo všetkých našich zariadeniach, vlastne je jednoduchá. Keď si aj kúpite nové inteligentné zariadenie, tak vy keď si ho doma v podstate spustíte prvýkrát a väčšinou máte nejaké naše konto, teda Samsung konto, ktorým si prihlasujete váš telefón. Tak hneď vám ponúkne, či toto inteligentné zariadenie chcete pridať vlastne do SmartThings aplikácie a potom si jednoducho môžete spravovať čokoľvek od televízora, soundbaru, chladničky, práčky, naozaj čokoľvek, čo vás napadne. Jak ste na tom zvládate? Jo. No, myslíš, ale dobrý. Víš, slaný, sladký? Slaný, asi ne. Slaný? Okay. Slaný. Hele, co třeba rychlá pizza? To zní dost dobře. Máte chuť na rychlou pizzu v pohodě? Čo sa týka jedla, tak viete si kontrolovať potraviny, ktoré tam máte. Samozrejme, viete si nastavovať, že na čo mám intolerancie, čo môžem jesť, čo nemôžem jesť a podľa toho vám vyhadzuje recepty, ktoré vy potrebujete. Ale čo je veľmi dôležité, že táto chladnička dokáže napríklad aj samotné zrkadlenie. Teda ja napríklad, keď potrebujem v mobilnom telefóne, si zvolím zrkadlenie obrazu do chladničky. Teraz vidíme, že presne sa zrkadlí môj obraz. Ja si zvolím napríklad SmartThings. Zvolím si režim jedla a častokrát recepty, ktoré sa tu nachádzajú, tak sú v angličtine. Vy, ak vám napríklad niečo chýba v rámci domácnosti, vy si iba zvolíte, že toto v rámci tohto receptu nemám a dám odoslať do nákupného zoznamu a všetkým členom rodiny vlastne zobrazí, že čo vám treba kúpiť do domácnosti a samozrejme pomocou kamer, ktoré sú tam, na diaľku si viete kontrolovať, že čo v chladničke máte. Ale čo sa týka pokynov v rámci jedenia, tak tu vám pomáha umelá inteligencia, vidíme, že je to vlastne v angličtine. Ja podržím iba na tlačítko domov, dám lokalizovať do slovenčiny a automaticky mi preložilo celý ten text. Teda jednoducho hneď viem kontrolovať alebo teda pripravať podľa toho receptu, ktorý tam mám. Zase keď nepotrebujem, jednoducho vypnem zrkadlenie a zase chladničku využívam plnohodnotne. No, ako by som teda pripravil nejaký recept z toho, čo mám vo vnútri? Tu sú potraviny, ktoré napríklad mám v chladničke. Hej, teda ja si zvolím, že chcem mrkvu, teraz chcem uhorku a automaticky mi dá jedlá, že kde sú použité. Môže mi niekto pomôcť, prosím. Tady je čuketa, vajčata. Mám pomôcť, aby to bolo nejak rýchle, prosím. Krása, hezky voňa, už to bude. Kde si, jak to vypadá? Takou barvinu. V kuchyni máme aj novú rúru. Vlastne aj túto rúru si viete manažovať cez samotnú aplikáciu. Zvolíme si teda miestnosť, dáme si napríklad iba kuchyňa, tu máme rúru. Vieme si napríklad nastavovať, aké teploty. Ono je to dobré aj v tom, že napríklad vy alebo manželka sa nachádza niekde preč a vy neviete, akú teplotu nastaviť napríklad pri samotnom varení. Ona vám na diaľku pošle nastavenie do rúry, teda ja napríklad dám takto nastaviť rúru a na rúre už iba potvrdím tlačidlom a ona sa začne prehrievať, alebo teda predhrievať, alebo teda hriať na tú požadovanú teplotu, ktorú si nastaví. Máme navkovače, i na prací prostředek, i na aliváž. Odešli to do pračky, táto přijala. Môžem udělat druhý pokus, když si tam pereš šátek pro mámu. Můžeš to zkusit mačkom znova, třeba ti to tentokrát půjde. Pojď. Zase tenhle snad, přesně tak. Ne, ten no, ne. A je to. Probíhá kalibrace, už si to zjišťuje, co je tam všechno za oblečení. Sušička bude za hodinu a 10 minut hotová.
Mám tam notifikaci danou, takže by mě to mělo upozornit, až se to bude dopírat. Já jako muž častokrát nevím, jaký program zvolit v rámci prania. Pri praní si viem presne zvoliť, že čo som dal do tej práčky. Zvolíme si napríklad režim, ktorý chceme použiť. Ja častokrát využívam AI režim. AI režim využívam preto, lebo on dokáže presne špecifikovať, ako je veľmi znečistené prádlo a podľa toho rozhodne, ako dlho a ako intenzívne potrebujeme prať napríklad samotné prádlo. Funguje to veľmi jednoducho a hlavne, čo je veľmi dôležité, dokáže veľmi efektívne využívať energiu a teda aj šetriť energiu samotného výrobku alebo teda vašej domácnosti. Takto si viete skontrolovať napríklad aj spotrebu energie a spotrebu energie nie len v rámci práčky, ale všetkých týchto zariadení, ktoré máte pripojené v rámci vašej inteligentnej domácnosti. Na konci mesiaca propral som 63 korún, 10,5 kWh. Práčka nielenže je inteligentná, ale aj jednoducho ako keby spravovateľná. Čo sa týka samotného pracieho prášku alebo aviváže, máte tu takýto dávkovač, ktorý vy naplníte a potom v podstate práčka si vždy sama automaticky dávkuje toto pranie alebo tento prášok alebo aviváž a vďaka tomu dokážete jednoducho a pohodlne prať. Stále platí to isté, ak sa napríklad manželka nenachádza doma alebo deti chcú prať, vy im viete na diaľku vlastne poskytnúť alebo teda zvoliť to pranie, oni len prídu k tej samotnej práčke, stlačia pranie a jednoducho vedia prať. Bavlna 30 stupňů do peru, mám to všechno propené na každou domácnost, ta práčka mi automaticky pošle vlastně údaje do té sušičky, já pak jenom přijdu sušce, jenom ji zapnu a automaticky mi tam skočí vlastně hodný program, bavlna. Já si tam přehážu to prádlo, kliknu a bude, ono už ta sušička bude vědět, že bude sušit zhruba třeba 5 kg prádla, že to je teda ta bavlna, že to bylo prání na 30 stupňů a v návaznosti na tom mi zvolí délku toho programu. Toto je taká pracovná časť, teda pracovňa a tu sa nachádza zase obývacia časť. Je tu aj robotický vysávač. Presne tak. Je tu televízor. Výborne. No a SmartSyncs, to si hovoril. To znamená, to je to zariadenie. Môžem si pozrieť. Výborne. Akurát vysáva robotický vysávač. Keď potrebujem, viem si pozrieť, ktoré je miestnosti, čo práve vysáva, vie pomocou LIDAR senzoru monitorovať celú domácnosť. Teda v prvom rade on si vytvorí mapu a vy viete si pekne nastaviť, že kde má ísť upratať. Napríklad spravím bordel v kuchyni, poviem, že choď upratať iba do kuchyne, pretože je tam bordel. Keď potrebujete monitorovať domácnosť, takisto má kameru a viete si skontrolovať, či sa niečo doma nedeje. Ak máte domáceho miláčika, mačku alebo psa, tak jednoducho vás hneď monitoruje alebo vás upozorní na to, že niečo sa deje, že štekajú alebo sú nervózne a dokážete s ním buď komunikovať alebo mu pustiť napríklad televízii obľúbený program alebo čokoľvek, čo vás napadne. Tento presný model dokáže aj mopovať, teda aj zmývať miestnosť alebo dokáže aj vysávať. Ako sme už spomínali, má LIDAR senzor, má kameru, teda on si dokáže presne zmapovať vašu domácnosť tým, že presne vie, kde sa čo nachádza. Cez robotický vysávač vieme jednoducho monitorovať napríklad aj domácnosť. Keď teda potrebujeme, dáme si home monitoring. A načíta obraz vlastne z kamery. Vy jednoducho viete aj nastaviť ovládanie tohoto robotu a poslať ho napríklad niečo skontrolovať. Alebo nastaviť aj tak, že keď automaticky vznikne nejaký hluk, tak ono vás upozorní a sleduje tento objekt vašej domácnosti, tak, aby ste boli vlastne bezpečí a chránení pred zlodejmi napríklad. Toto je priamo certifikované Philipsom. Toto podsvietenie viete využívať či už v rámci sledovania videa, ambientného režimu, ktorý máte napríklad v režime obrazu, alebo teda akéhokoľvek sledovania. Takisto všetko toto viete manažovať pomocou tejto aplikácie. Teda vidíte, že mám tu napríklad tieto svetlá, je tu napríklad aj lampa, ktorá sa nachádza v obývacej miestnosti. Viem si nastavovať intenzitu napríklad svetla, aká farba má byť zvolená, časovač, viem si nastaviť rôzne režimy, napríklad, že keď zapnem televízor, stlmi mi automaticky lampu v obývačke a teda ja pohodlne môžem pozerať svoj film. Tu máme ešte vystavený aj air dresser. Je to vlastne takáto skrinka, kde sa suší oblečenie, alebo napríklad, ak ho nemáte veľmi špinavé, tak si ho dokážete ako keby revitalizovať alebo osviežiť v podstate v tejto skrinke. A funguje to veľmi jednoducho, takisto všetko si spravujete cez aplikáciu. Vidíme robotický vysávač, akurát to vysával, alebo teda sa vysaje. A 7 minút ešte bude trvať vysušenie prádla, alebo teda osvieženie v samotnom airdresseru. Dokážeme si tam dať napríklad nohavice, košele, alebo teda akékoľvek oblečenie, ktoré máte v domácnosti. Keď chceme, môžeme aj pozastaviť tento program, alebo jednoducho počas programu pozrieme,
funguje to veľmi jednoducho, s tým, že dole si viete umiestniť napríklad aj topánky, alebo teda to oblečenie, ako sme si už spomínali. Mám tady airdresser, opäť použiju AI, aby rozpoznalo, co v tom je, jak dlho si môže dovolit to napařovat, jak moc to musí navonět a tak dále. Odešlu tam ten program, je to tam, a pak jako na pračce nebo na sušičce to jenom tím play spustím. A za 40 minut mám hotovo. Keď si chytím do ruky mobilný telefon, jednoducho viem zapnúť režim DEXu, dám zahájiť na tomto monitore, vďaka tomu, že podporuje zrkadlenie obrazu, dokážem samostatne pracovať v režime DEXu a samostatne využívať úplne mobilný telefón alebo mobilné zariadenie. Samozrejme, že všetky tie funkcionality aj v rámci umelej inteligencie viem využívať aj pomocou DEX režimu. A už dopředu jsem si vyfotil, co potřebuju strukturovat do kratšího článku a do meníčka pro jednu kavárnu, co mi zadala šéfová. Akorát to máme jenom vyfocený, takže použiju AI, který mi z toho vyplivne jenom ten text, zařadí se mi do poznámek. Vidíte, že namiesto toho, aby ste mali kopu textu, automaticky nám to prerobilo z fotografie, dokáže spraviť krátky súhrn, kde jednoduchým kliknutím mi umelá inteligencia vygeneruje v podstate krátke body. Ak nesúhlasím s týmto, že je to veľmi stručný obsah, tak viem dať napríklad aj podrobné zhrnutie a v rámci podrobného zhrnutia mi dá komplexnejšie vlastne výcuc tohoto samotného textu. Teraz to dám nahradiť v samotných poznámkach, ale napríklad poznámka nevyzerá veľmi dobre, tak dám automatický formát. A mám buď takovýhle styl, nebo takovýhle styl, nebo tohle. Takže na vstupe bola fotografia nejakého textu. Áno, presne tak. Eona. A na výstupe je zosumarizovaný, sformátovaný text, ktorý môžem použiť ako keby vlastný. Áno, presne tak. S tým, že som to vlastne takto vytvoril, ale všetko urobila umelá inteligencia. Presne, presne tak. S tým, že vám uľahčuje prácu. Výborné. Umelá inteligencia dnes dokáže napríklad prekladať rôzne texty, či už čo sa nachádza na obrazovke, alebo dokáže vyhľadať pesničku, ktorá práve hrá vo vašom okolí. Dokonca vy dokážete aj zahmýkať, alebo teda zaspievať tú pesničku a umelá inteligencia vám ponúkne v podstate, že aká pesnička je momentálne hraná. To si môžeme ukázať na tomto zariadení. Keď podržím tlačítko domov, tak vlastne tu mám napríklad preklad, alebo mám ešte aj možnosť pesničky, kde dokážem vlastne skúmať to, že aká hudba hrá v mojom okolí. A hmkať nebudeš? Hmkať nebudem. Dobre. Pop art nebo skica, nebo 3D komiks? Co si o to myslíte? Dajme pop art. Pop art? Pop art. Dobre. Doradení jsou mě, ojoj, to je umění. A to věděl, že je to červené víno. Jo, no, taky si říkám, a já jsem na něj myslela, tak už na to jste myšlenky. Tak, a to je všetko z tohto videa. Verím, že sa vám páčilo. Ak je tak, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia.